Balierny obchod Poprad, naša spoločnosť bola založená v roku 1955 ako súčasť závodu riadeného priamo z Prahy. Pod tento závod spadala Bratislava, Poprad a tri ďalšie veľké podniky v Čechách. A v tejto garáži to celé začalo. Pred 60 rokmi, so 6 zamestnancami a s malým portfóliom. Dneska je z nás veľká firma a stále v slovenských rukách. Piggy čaj je ten prvý čaj, z ktorej naša firma začínala. Slovo Piggy pochádza z anglického slova PG, čo je vlastne Pico Golden, a je to isté kvalitatívne označenie lístočkov čaju. Je to vlastne zmes čiernych čajov z oblasti Indonézie, konkrétne z ostrova Java. V tejto čajovni sa nachádza prakticky naozaj celý svet. My nakupujeme čaj, či je to India, či je to Afrika, či je to Ázia alebo Európa. Dneska už nie sme obmedzovaní ničím, pre nás je najmä dôležité zohnať naozaj čo najkvalitnejšiu ingredienciu. Kým sa dostane čaj až k vám, často to trvá až 6 mesiacov. Treba si predstaviť, že čaj to je možno 4000 komponentov. Pretože čaj to nie je iba to, čo je zrastlinný čajovník ako Camellia sinensis, z čoho sa vyrába zelený, čierny, biely čaj. Ale to sú aj ďalšie byliny, ovocia, poprípade rôzne arómy alebo príchute, ktoré sa dostanú do tohto produktu. Tak ako my sme začínali iba s dvomi druhmi čaju, čo bol Piggy a Klub čaj, dneska máme veľmi široké portfólio výrobkov. Mesačne spracujeme tu niekoľko tón čajov, je to aj do 40 tón. Sú to rôzne bylinné čaje, bylinkové, ovocné. Piggy čaj, ktorý napríklad reprezentuje našu kategóriu popradských čajov, sa balí klasickým spôsobom, my to nazývame jednokomorové vrecúško. Je to jednoducho vrecúško, ktoré má, skladá sa z jednej komory, nemá dve časti, je to nejaké lúhovanie. Ako vidíte, tak tento čaj je v takejto forme, my to nazývame odborne, že je to Phoenix. Druhá časť, napríklad tento typ čaju, zase je nahrubo posekaný a my to nazývame coarse cut. Na to, aby sme takýto typ čajov dostali do balenia, potrebujeme použiť úplne inú technológiu. V našom prípade je to pyramidové vrecuško. Pyramidové vrecuško už má 3 strany, zmestíme do toho viac čaju a každopádne aj to lúhovanie čaju je úplne rozdielne. Lúhuje sa kratšie, rýchlejšie, efektívnejšie. Značka Mistral. Úplne iná kvalita, iný typ balenia, zase o niečo viac posunuté k vyššej kvalite. Každý čaj má samostatný prebal, čo udržiava arómu dlhšie sviežu. Mám tu zástupcov zeleného čaju, mám tu zástupcov napríklad Spicy Tea. Tento typ čaju je dokonca balený v špeciálnom obale, ktorý my nazývame nylon. Je to japonský nylon a tento obal má veľmi dobré lúhovanie. Ak takýto čaj budete lúhovať, tak za naozaj veľmi krátky čas dostanete z toho čaju maximum. Mistral Grand Selection je naša prémiová rada. Je to čaj, ktorý obsahuje len organické súroviny, teda bio, a obsahuje len prírodné likvidné arómy. Používame výhradne ekologické balenia. Taktiež používame biodegradovateľnú nitku, pyramídu a dokonca aj tú vysačku. V tejto kategórii je to jediný produkt svojho druhu na svete. A už len nejaké rady. Vybrať si správny čaj. Hľadať si napríklad, mám problémy so spaním, zelený čaj pred spaním, lebo spať nebudem. Druhá vec, použiť určite čerstvú vodu, ktorú prevarím a zalejem čaj horúcou vodou. A tretia vec, držím sa naozaj času, ktorý je uvedený na škatulke. Vtedy ten čaj bude dokonalý a vaša pohoda pri tej šálke bude perfektná.